Takže ako ste si určite stihli všimnúť, tak ako prechádzame my transformáciou, tak vlastne prechádzajú transformáciou aj naše vzťahy. Takže aký je rozdiel medzi tými starými kódmi partnerstva, ktorých sa akoby zbavujeme, z ktorých sa prebúdzame, z ktorých sa očisťujeme a aké sú tie nové kódy partnerstva? Tie staré modely, ktoré vlastne už dožívajú a ktoré stále viac ľudí si všimá, že už nefungujú, tak to sú emocionálna manipulácia, vina, práca s vinou, model tyran a obeť, kde tie role nemusia byť celoživotné, že jeden je tyran a druhý je obeť, ale že sa v rôznych témach rodinného a vzťahového života striedajú. Potom emocionálne vydieranie, to znamená, že ak neurobiš to, čo chcem ja, tak už ťa nemám rád. Zdúvanie sa alebo obdobie chladu, dlhé dni, týždne, mesiace. Niektorí ľudia sú schopní mesiace byť v odpojení a v tom chlade a nerozprávať sa spolu, lebo ani jeden nevíde z toho ega, aby prišiel za tým druhým. Potom neschopnosť komunikovať o hlbších veciach, čiže iba povrchová komunikácia. Pretvarovanie sa a akoby póza dokonalej rodiny, dokonalého páru. Čiže akoby také také utvorenie takého obrazu, ktorý chceme ukazovať smerom von pre spoločnosť alebo pre zvyšok rodiny. Potom ilúzia vzťahu, kde vlastne veríme v nejakú veľkú lásku, ale pritom sme tam nešťastní. Neschopnosť pustiť partnera, čiže nie som s ním šťastný, všetko mi na ňom vadí, budem mu nadávať, kritizovať ho, urážať sa na ňo, ale proste sa nerozídem, nepustím ho pre niekoho, kto by ho mohol mať rád takého, aký je. Ako keby idealizácia partnera, milovanie potenciálu toho partnera, že som si ho nejako vysníval a teraz snívam o tom, že ja ho vidím takého úžasného a síce nie v tom naplnenom potenciáli, ale keby prestal piť, keby trošku na sebe popracoval, keby šiel na nejaké semináre, terapie a odstranil ten stres zo svojho života, keby, tak by bol ten, koho ja vidím. A ilúzia vzťahu, kde si vlastne myslím, že aký sme šťastní a pritom si neuvedomujem, ako sa v tom vzťahu zle cítim. Strach z rozchodu, rôzne strachy, prečo vlastne v tých ilúziách a v tých starých modeloch žijeme. A určite by sa ešte našli nejaké tie staré kódy. Ale v podstate je to celé založené na strachu z rozchodu, na neslobode, čiže na zväzovaní toho druhého, na tom, že my sa ho snažíme dotlačiť do toho nášho obrazu a že jednoducho manipulujeme vlastne našimi citmi, sexualitou. No a nie sme tam šťastní, takže toľko o tých starých kódoch a poďme sa teraz venovať novým kódom partnerstva. Takže to, čo sa vlastne deje teraz v tom novom partnerstve, do ktorého sa pomaličky dostávame, tak v prvom rade je pravdivosť, to znamená schopnosť otvárať aj bolestivé témy, aj témy, ktoré vieme, že sa možno nebudú tomu druhému veľmi páčiť. Témy, ktoré sa my možno bojíme otvoriť, lebo sa bojíme, ako to skončí a že to možno skončí rozchodom.
Čiže schopnosť hovoriť o veciach, ktoré idú do hĺbky. Potom vlastne, keď už k sebe pravdivé prichádza akoby rešpekt, schopnosť rešpektovať. Čiže príjmať pocity a postoje toho druhého. Čiže už keď sme si povedali, ako to ten jeden aj druhý má, tak ja potrebujem hlavne sa na neho za to nehnevať, že to má inak a nevydierať ho a neponižovať a neviem čo. A nemanipulovať, aby to mal inak, ale príjmať a rešpektovať. Rešpektujem, že ty to máš tak. Aj keby sa mi to nepáčilo a nevyhovovalo by to mi, by to mne, ale jednoducho nie je možné niekoho donútiť, aby si myslel a cítil niečo iné ako cíti. Takže rešpekt pocitom a postojom toho druhého. Ďalej, ospravedlňujem sa, ak budú chrapať moje deti. Ďalšia vec je rešpekt k príbehu, životnému individuálnemu príbehu môjho partnera. To znamená, že síce ja túžim s ním byť, možno aj celý život, ale jednoducho musím rešpektovať jeho životný príbeh a môj životný príbeh. To znamená, že sa obidvaja vyvíjame, ale ja jednoducho nemôžem ho nejako brzdiť, ale ani posúvať. Čiže ak sa ten partner nebude vyvíjať a nebudeme ako keby na tej jednej frekvencii a pôjde každý inak, tak ja musím jeho voľbu rešpektovať. Nemôžem ho nejakým spôsobom donútiť, aby on chcel ísť tou našou rýchlosťou alebo našou cestou. A na druhej strane, ak sa bude vyvíjať rýchlejšie ako my, alebo iným smerom ako my, tak je možné, že na tej svojej inej ceste možno stretie niekoho, s kým bude viac rezonovať ako s nami a to tiež neovplyvníme. Nemôžeme ho spomalovať. Niekto vlastne v tých starých vzťahoch ešte má sklon ako nechoď na ten seminár, nezmen tú prácu, nechoď tam, kde do kolektívu, kde sú aj iní muži. Jednoducho snažíme sa akoby toho druhého ovplyvniť, aby vlastne sme sa vyhli tomu nášmu strachu z toho, že by sme o neho prišli. Takže akoby v tých nových kódoch partnerstva je už absolútna dôvera k tomu, že keď ten druhý s nami je, tak s nami je asi preto, že s nami chce byť. A ak niekde pôjde, tak predsa tam nejde preto, aby niekoho hľadal, keď raz chce byť s nami. Takže dôvera v to, v ten náš vzťah a v to, že sme naozaj k sebe pravdiví a že predsa ak už spolu nebudeme chcieť byť, tak si to povieme. A nebude to o tom, že sa tvárime, že spolu chceme byť a pritom už si každý hľadá. Lebo v tom, keď je človek v tej pravde a v kontakte so svojimi pocitmi, tak už to nie je o tom, ako v tých starých vzťahoch, že som strašne nešťastný, ale o tom ani neviem, lebo sa hráme na to, že je všetko úžasné a vôbec si neuvedomujem, že na podvedomej úrovni už 3-4 roka hľadám partnera nového alebo partnerku a zrazu ho aj nájdem a potom som prekvapený. Čiže v týchto nových vzťahoch som k sebe pravdivý, k tým svojim pocitom a viem, či chcem byť v tom vzťahu alebo nechcem a či už som vo fáze, že si hľadám niekoho iného alebo nie som. Takže vlastne dôvera a možno aj dôvera v to, že ten druhý nehľadá iného a možno ho aj tak stretne ešte niekoho iného. Takže jednoducho nové vzťahy sú o tom, že žijeme v tom vedomí toho, že nikoho nevlastníme a že vlastne môžeme byť každý deň znovu a na novo vďační za to, že aj tento deň môžeme spolu prežiť, že aj tento deň spolu rezonujeme. Môžeme veriť v to, môžeme to chcieť, ale nemôžeme akoby sa už toho báť a žiť s tým strachom, že čo keď. Práve v tom je tá ľahkosť, v tom je tá sebaláska, sebaúcta, že toto som ja a mne je so sebou dobre. A preto viem, že aj druhým ľuďom je so mnou dobre. A
predsa nebudem držať pri sebe niekoho, komu už so mnou dobre nie je, komu je lepšie s niekým iným. A ja sa mám tak rada, tak sa poznám a tak si verím, že keď už so mnou nebude chcieť byť tento partner, tak sa určite nájde veľa ľudí, ktorí by chceli práve mňa. A preto ja, keď stretnem niekoľko, s kým mi bude tiež dobre, tak proste utvoríme pár. Ale nie je to už o tom, že ja lipnem na niekom, lebo keď on mi odíde, tak môj život končí. Čiže vlastne tie nové vzťahy sú hlavne o tej práci na sebe, o tej sebaláske, sebahodnote, sebadôvere, na tom, že už si vlastne neplátame tým vzťahom a tým partnerom tie naše zranenia a diery z detstva, kde sme sa necítili milovaní. A keď sa rozídeme s jedným partnerom, tak nám to trhá srdce, lebo sa nám spustia všetky bloky odmietnutia, traumy od narodenia, niekedy od počatia a rýchlo tú bolesť prelepíme druhým partnerom. Ale jednoducho si liečíme tie zranenia a stávame sa celistvá bytosť plná lásky a svetla, ktorá žije zo svojej vlastnej energie a tvorivosti. Samozrejme, že chce byť ľúbená, chce blízkosť človeka, chce sa prepájať. Ale už to nie je o tom, že ak niekto z môjho života odíde, tak končím. Som v čiernej tme, moja sebahodnota je minus neviem koľko a trpím neskutočnými bolestiami. Takže jednoducho tie vzťahy novej doby sú o tom, že mám v prvom rade vzťah sám k sebe a potom si vlastne priťahujem ľudí, ktorí chcú mať so mnou vzťah. Takže jednoducho, keď som schopný sa ľúbiť, tak ma môžu ľúbiť aj tí ostatní. Takisto vlastne už si v tom novom vzťahu nesie zodpovednosť každý za svoje pocity. Čiže samozrejme, že otvárame ťažké témy, samozrejme, že povieme a vypustíme emócie, že teraz sme naštvali, toto sa mi páčilo, toto sa mi nepáčilo. Ale vypúšťanie emócií, hádky a akékoľvek vlastne vety, slova, ktoré sú vypustené v emócii, je treba brať len ako nejaké smetie, alebo ako keď sa niekto vygrcká, alebo vykaká, alebo proste keď prší. Jednoducho sa to vypustí a je to preč. A nezakladáme naše vzťahy na tom potom ďalej. A ty si mi povedala, že som to, a ty si mi povedala to. Áno, tak som mala nervy. Keď tie nervy odídu, tak si povieme, ako to bolo. Áno, mala som nervy, síce som to hovorila na teba, a s tebou to vlastne nesúvisí. Ja som len mala zlú náladu. A poďme sa o tom baviť, že ako je to naozaj. Pretože emócie a skutočne tie postoje v tom vzťahu, ako to chceme, sú dve absolútne odlišné veci. Častokrát uviazneme v tých konfliktoch a hádkach, v tých našich emóciách a točíme sa tam ako v práčke jeden s druhým a nie nikoho, kto by vystúpil a prekročil tie emócie a prejavil tam tie skutočné city. Veľa ľudí skrz to, že nevie pracovať s tými emóciami, tak necháva akoby tú špinu, ten bordel, ktorý sa má len spláchnuť, necháva, aby vlastne ten vzťah tými emóciami ako keby nasiakol a aby vlastne tie emócie tam hnili a potom naozaj ten vzťah môžu zničiť. Takže jednoducho netreba brať nič osobne, treba dovoliť si vypúšťať, hej, keď sa držia tie emócie pod povrchom. Ľudia si neprejavujú, navonok sa tvária, že je v poriadku všetko a potom to tam pod kobercom znie. Až do tej fázy, že už ani tí ľudia nevedia byť spolu, ani keby chceli. Ale naopak, keď sa všetko vypúšťa von a s ľahkosťou to osprchujeme, prepustíme sa, ale nešprtáme sa jeden druhému v tých zvratkoch. A prečo si zísol za toto? Jednoducho, ty si pustil, ja som pustila. A predsa sa máme radi, tak sa potom môžeme spolu rozprávať normálne o pocitoch. Áno, ja som mala túto emočnú reakciu, lebo som sa cítil tak a cítila tak a tak. Už som bola unavená, som ťa veľmi potrebovala. No a ja som aj tiež bol na teba nepríjemný, lebo som mal pocit, že zase nie som dosť dobrý. Zase som mal pocit, že sa snažím zbytočne. A potom, keď si tak jeden druhému povieme, ako sa kto prečo cítime, tak sa môžeme navzájom pochopiť.
Áno, chápem ťa, že si bola taká, že si bola unavená. Áno, ja ťa chápem, že sa ťa to mohlo dotknúť. Ako náhle si dáme jeden druhému to pochopenie, tak si môžeme zase cítiť tú blízkosť. Takže tie nové vzťahy sú aj o tom, aj o tých chádkach, aj o opúštení emócií, aj o vlastne môže byť tam to talianske manželstvo. Ale pointa je v tom, že to nikdy nezasahuje do tých hlbších hodnôt, do skutočného vzťahu. Každý si berie za tie svoje, s prepáčením zvratky, sám zodpovednosť a jednoducho nehádže tú vinu na toho druhého. Tak, nové kódy partnerstva sú založené na slobode, čiže ja ti dávam slobodu rásť tvojim tempom, slobodu a stretávať sa s kým chceš, tvoriť čo chceš, podporujem ťa na svojej ceste. A práve vďaka tej slobode tam môže byť tá skutočná príťaživosť, práve vďaka tej pravdivosti, práve vďaka tomu, že si každý deň môžeme nanovo rozhodnúť sa, či s tým človekom chceme byť, ale naozaj s tým, s kým žijeme a nie iba s tým, s tou ilúziou, s kým si myslíme, že žijeme alebo s kým by sme chceli žiť. Lebo častokrát sú problémy tie vzťahy práve v tom, že každý si toho druhého nejako zidealizujeme a doťahujeme sa. Tá medzera medzi tým, s kým žijeme a tou našou ilúziou o ňom alebo predstavou, tak tá je dennodenne bolestivá, na tej sa hádame. Hej? Čiže muž si zoberie ženu, milá, zlatá, pekná, všetko je úžasné, len je stále bordel a on je chlap, ktorý chce mať stále navarené a opratané. Takže on stále sníva o tejto žene, ale vo verzii svojej mamy, ktorá bude mať vždy upratané a navarené. A od tejto ženy to možno nikdy nedostane a tak vlastne si ju neváži a neustále sníva len o tom, kedy mu splní tie kritériá. Alebo žena si zoberie muža a sníva o tom, že bude neviem čo všetko robiť a jednoducho on taký typ nie je. A tak ho bude stále drbať, stále od neho očakávať. Takže tam v takej fáze sa treba akoby rozísť, povedať si, ja to mám takto s upratovaním, s varením, ja to mám tak. Ja to mám takto so staraním sa o deti, ja to mám takto a poďme sa teraz baviť, či vieme nájsť kompromis, strednú cestu, v ktorom budeme všetci spokojní. A keď ho nevieme nájsť, tak prichádza čas sa rozísť. Pretože chceme po tom druhom, aby bol tým, kým nie je. Takže každý si potrebujeme spracovať tú svoju polovicu. Každý potrebujeme prísť na pol cesty v akejkoľvek téme. Vždy je to o dvoch, nikto v tom vzťahu nie je ten dokonalý a ten druhý ten zlý. Častokrát si to myslíme, že ako sa nám tí muži nechcú otvoriť, ale neuvedomujeme si, aké bývame strigy a harpie, že sa nám ani pod takým tlakom nedá otvoriť. A zase častokrát muži by chceli napríklad viac blízkosti, sexuality, ale neuvedomujú si, že sa nám nevenujú, že ako dávno nám neprejavili nejakú nežnosť, city, a potom jasné, že sa nám nechce milovať. Takže častokrát vlastne vidíme toho druhého, alebo sme si to tak proste nakreslili ten obraz, že ten druhý za to môže a nevidíme tú svoju polovicu. Takže poďme si najprv každý spraviť to svoje, čo môžeme v tých veciach, ktoré chceme zmeniť, naozaj urobiť. Nielen čo si my myslíme, že už sme dávno urobili, ale skúsme naozaj nájsť, prekročiť tie staré modely, ktoré si nesieme z rodiny a nájsť, čo naozaj môžem pre to urobiť. A potom sa naozaj k sebe dostaneme bližšie. Takže nové kódy partnerstva sú o láske, o slobode a o vzájomnej úcte. To znamená, že ja sa nebudem s tebou baviť ako s malým detkom alebo ako vyžadovať od teba niečo. A jednoducho častokrát si neuvedomujeme, že sa s našim partnerom rozprávame tak, ako by sme sa v živote nerozprávali napríklad s našou kamarátkou. Keby sme sa takto rozprávali s našimi partnermi, s našimi kamarátkami, ako sa často bavíme s partnermi, tak by sme už asi ku nám nikdy neprišli. Takže jednoducho, my nemôžeme od toho druhého vyžadovať niečo. Môžeme povedať, ako to chceme, môžeme otvárať diskusie, môžeme diskutovať, dokiaľ nebudeme obaja šťastní, ale nemôžeme, akože nedá sa proste si niečo vynútiť, niečo proste direktívnym spôsobom tam riešiť, pretože potom sa naozaj ten vzťah mení na
rodičovský, čiže otec a dcéra alebo matka a syn. A potom v takom vzťahu sexualita odchádza. Ale keď ostávame v úcte, ale to neznamená, že si nemôžeme ponadávať navzájom, keď máme tie nervy. Ale hovorím, to je len tá pena, len tá žlč, to je niečo, čo vtedy nepokladám, že sa rieši niečo vo vzťahu, keď sa vypúšťajú emócie. To je úplne iná fáza. Hej, to je ako keby ste chceli upravať potrubie, tak najprv vypustíme ten bordel, nebudeme to odšrubovávať a všetko nás to ostrieka za špiny. Čiže prvá fáza je, vypustíme emócie, vypustíme bordel z rúr a potom, keď už je vypustené emócie sú, tak môžeme hľadať tie riešenia, čiže odšrubovať tú pokazenú trubicu a hľadať riešenie, ako to opraviť a čo tam vymeniť, aby to bolo dobré. Takže takisto aj v tom partnerskom vzťahu, keď emócie odídu, tak sa vraciame naspäť do toho, že sme zarovno, každý prináša na stôl to svoje a komunikujeme o tých veciach, ktoré sme na stôl dali, tak aby sme boli obaja spokojní, ale hlavne komunikujeme s úctou, bez vydierania, bez ponižovania, ako s človekom, s ktorým chceme stráviť zvyšok života a chceme, aby ho on chcel stráviť s nami. Určite predsa nechceme žiť s niekým, kto sníva o niekom inom, pretože to úžasné má mimo doma, domu a doma má len samú povinnosť, samú výčitku. Častokrát si ženy neuvedomujú, že sa ako keby buď chovajú k svojim partnerom ako slúžky, to znamená, že všetko plnia, prispôsobujú sa. A potom tí partneri, aj keby chceli na nich pozerať ako na kráľovná, dobíjať ich, no nemôžu. Pretože keď má niekto pole slúžky, tak jednoducho pole, myslím, energetické, že to vyžaruje, tak jednoducho tým nakazuje toho partnera, on sa k nej inak nemôže chovať, iba ako v služke. A keďže muž má sklon dobíjať ženy, potrebuje loviť mamuta a dotiahnuť ho k nohám, tak jednoducho podvedome hľadá tie kráľovné, ktoré by mohol dobíjať von na ulici. A nie je mu čo vyčítať. Takže ak chceme, aby si nás muži vážili, potrebujeme sa stať tými kráľovnami a oni veľmi radi potom pre nás budú bojovať a budú nás dobíjať. Alebo naopak, keď sa meníme na nejakú macochu sekeru, ktorá doma len sekiruje a vytvára napätie za všetko možné, lebo není kož vyniesený, lebo není neviem čo podľa ideálov, tak je jasné, že sa ten muž tam bude cítiť ako nejaký chlapec, ktorý potrebuje ujsť od direktívnej matky a užiť si tú slobodu von. A zase len bude hľadať tú slobodu a to uznanie a prijatie niekde v očiach iných. Takže a naopak je to aj s mužmi, keď vlastne ten muž je doma stále nespokojný, umundraný a ešte s pivom v ruke, tak je jasné, že tá žena, ktorú nevidí ako úžasnú, ako božnú, tak sa bude snažiť aspoň v práci alebo proste niekde nájsť nejaké oči, v ktorých sa bude vidieť alebo cítiť ako tá úžasná, tá bohyňa. Takže jednoducho vždy je to o dvoch. A tie nové kódy partnerstva sú presne o tej úcte a o tom, že si každý deň uvedomujem, ako by ten vzťah bol úplne na začiatku, čo pre ten vzťah robím. A že či tie kroky, to ako sa správam, rozprávam, konám, čo dávam na prioritu, či sú to kroky bližšie k tomu partnerovi, či stále vlastne podporujem tú našu blízkosť a príťažlivosť, alebo sú to kroky, ktorým sa oddelujem. Ale pozor, tu je ešte taká tenká hranica, že predtým sme si mysleli, že približovať sa a udržať si partnera znamená prispôsobovať sa, dávať veci pod koberec, neotvárať ťažké témy, plniť, variť, upratovať, byť dokonalá ženuška. Takže to nie. To je zase len ten model tej slúžky a tej obete. To vôbec nie je akoby tá cesta. Ale ani není cesta vlastne dirigovať, ale vlastne trvať slepo na svojom. Tá stredná cesta je tá pravá, kde otváram veci, ktoré ja cítim. Samozrejme. Ale neviním ich z toho, ako sa ja cítim partnera. Ja môžem povedať, chýbaš mi si malo so mnou, ale nepoviem mu, ty na mňa úplne, teda v tej emocii to poviem. Ale už potom, keď sa to naozaj rieši, tak vtedy nehovorím, že lebo ty, lebo ty, lebo ty. Ale
Viem, že si potreboval veľa riešiť, neviem čo, ale mne je smutno, chýbaš mi. Čo s tým môžeme urobiť? A keď vlastne rozprávam s tým partnerom o svojich pocitoch, keď mu dávam priestor na riešenie, keď vlastne len vykladám na stôl to, čo vo mne je, tak potom má aj ten partner možnosť podať to riešenie, zachovať sa ako princ alebo gentleman a vlastne mi s tým pomôcť a nájsť tú cestu, ako byť spolu viac. Ale ja keď ho hneď zatlačím pod krk a ostanem len v tých výčitkách a len v tom, že vyžadujem, tak jednoducho každý človek chce spod tlaku ujsť. Takže jednoducho to tá cesta nie je. Čiže samozrejme otvárať veci, ale nehádzať vlastne tú vinu na tých druhých, ale hľadať spoločne, ako sa ja v tom cítim, ako sa ty v tom cítiš, ako môžeme nájsť spoločné riešenie, aby nás ten život chutil obom. Aby som ja bola milovaná, aby ty si mal dostatok sexu, aby ja som sa pekne s tebou rozprávala, aby ty si mi aj pomohol, či už s deťmi alebo s domácnosťou. Čiže jednoducho hľadať tie nové modely. Nové modely, v ktorom vlastne asi zachováme tú úctu a príťažlivosť, takú ako na začiatku. Takže zatiaľ toľko na túto tému. Ahojte.